popísať, že čoho sa bojíš? Nie ako strach, len mi to je nepríjemné veľmi, že ľudia posudzujú alebo majú predsudky a rozmýšľajú, že už dopredu, ako sa budem správať alebo ako sa zachovám, podľa toho, ako vyzerám. Že keď niekde prídeš, tak ako sa ľudia k tebe chovajú? Podľa mňa divne pozerajú, ale sú tam aj takí, čo sa usmievajú, ale niekedy aj odsudzujú, pokrikujú. Tie prvé razy to neboli v podstate ani tak incidenty, ako to, že všetci na mňa pozerajú. Že nastúpim do autobusu a naraz zavládne ticho a proste všetky oči sú na mne. A ona teda není úplne extravertný typ, takže pre ňu je to nepríjemné. No vlastne prvý taký, že naozaj, že podľa mňa taká konfrontácia s realitou bola, keď bola sama vo Zvolenie a bola na tom svojom skateboardíku a išla a nejaká pani, ktorá išla pred ňou, sa obzrela, videla ju na skateboarde, tak si chytila tašku a začala bežať. A ona teraz nevedela, ako reagovať, že čiastočne to bolo pre ňu že smiešné, čiastočne to bolo nepríjemné, že proste už je za nejakú cigánsku kradošku. Ty si vo svojom blogu spomínala, že keď majú ľudia pocit, že ťa zbadajú a že si Rómka, že im ideš niečo ukradnúť, tak väčšinou vyťahuješ iPhone, aby si dala najavo, že nemáš potrebu kradnúť. Áno, ale už to práve, že tiež nerobím. Teraz, čo som začala v 7. ročníku, tak už som prestala všetky tieto zvyky a už normálne chodím po meste, nech si myslia, čo chcú. Čo bolo také rozhodujúce, že si s tým prestala? Neviem, možno som vyrástla, že som si uvedomila, že nemôžem im ukazovať stále, že to, čo mám, aby ma neriešili podľa toho, čo mám, ale podľa toho, aká som. Tým, že žijeme takto extrémne, že stredné Slovensko, že naozaj malé dediny, malé uzavreté komunity, že pre nich je to naozaj, že možno prvýkrát vidia niekoho, kto proste má tmavšiu farbu pleti a nie je Róm. Že ja to zase chápem, že oni to veľakrát ani nemyslia zle. Proste to je tá jediná súvislosť, ktorú si oni s tým spájajú, že proste tmavá koža, cigán a cigán rovná sa chudobný, špinavý, alkoholik, neviem čo. Proste pre nich to tak je, ale to je presne o tej uzavretej mysli, ktorá proste není schopná ako keby rozmýšľať a rozvíjať sa ďalej do iných možnosti. Dve tety staršie na autobuse, hneď ako som vošla, no tak sa začali rozprávať o utečencoch, nadávali na nich, tak som bola vtedy taká prekvapená. Sú horší v tomto deti alebo dospelí? No, na deťoch si tak poviem, že no, to ešte vyrastú, ale keď hlavne tí starší, no tak vtedy to už je také nepríjemné, že tí by mali mať rozum a potom, že k tomu učia aj svoje deti. Či je šanca na zlepšenie? Ja dúfam, že áno. Ako ináč by som tu už asi dávno nebola, ale ako niekedy ma chytí taký pesimizmus, že čo s týmto, lebo už len keď sa pozriem na Inkinho bratranca, ktorý tu žije vedľa nás, proste počujem jeho vtipy o cigánoch a pritom žije proste v tej istej komunite, proste má Inku hneď vedľa, proste kamarátia sa od narodenia pomaly a proste cigán sem, cigán tam, proste to je neuveriteľné, jak to proste deti nasávajú v tejto spoločnosti, že to není ani tak možno úplne až o tých rodičoch, že k čomu ich vedú, ale to je celá spoločnosť tým nasiaknutá a tam sa veľmi ťažko to prebíja nejakým spôsobom.